Hovorí vám niečo tento obrázok? Spoznali by ste, že aj takúto podobu mali pred rokmi Bánovce? Ak áno, ale aj nie, pre všetkých nás Bánovčanov prichádza na trh nová kniha, ktorá nesie názov Bánovce nad Bebravou na starých pohľadniciach. Za zrodom novej knihy autorsky stojí Martin Králik, ktorý sa o bánovskú históriu začal hlbšie zaujímať v období, kedy sme si pripomínali 775. výročie prvej písomnej zmienky. Dostala sa mi do rúk monografia mesta spred 5 rokov. Veľmi ma zaujali tie staré fotografie, pohľadnice, ktoré tam boli. Tak som pátral, že odkiaľ to je. A zistil som, že teda to sú staré pohľadnice. No a začal som to zbierať. Pohľadnice zbieral syn bývalej riaditeľky Centra voľného času od priateľov zbierateľov, ktorí na slávnostnom krste knihy nechýbali. Zbierať staré pohľadnice nie je možné veľmi sám, lebo je to veľmi vzácna vec. Je toho málo. Ako nám prezradil autor knihy, staré pohľadnice Bánoviec sú jedno veľké prekvapenie. Mesto za posledných 50 rokov výrazne zmenilo svoju tvár, takže presne určiť, o akú lokalitu zobrazenú na pohľadnici ide, nebolo jednoduché. Objavili sa veci, ktoré nepoznali ani starí Bánovčania, už si buď nepamätali, alebo jednoducho roky okolo toho prechádzali a vôbec si to neuvedomovali. Je to tak expresívne povedané, ale ako keby tu v 70. rokoch pristalo UFO. Hej, že naozaj staré mesto zmizlo, úplne bolo vyhladené. Zostalo len také štrbavé torzo na námestí a všetky tie hodnoty, čo tu ľudia storočia budovali, tak zmizli. Slávnostné uvedenie knihy do života sa uskutočnilo 7. decembra v Mestskom kultúrnom stredisku, kde si knihu budete môcť aj zakúpiť. Publikácia sa bude dať zakúpiť u nás na Mestskom kultúrnom stredisku zhruba v čase od 9. do 4. hodiny, ale takisto aj v Mestskej knižnici Ľudovíta Štúra od 10. do 18. hodiny. Krstnými otcami knihy sa stali primátor mesta Marian Chovanec, Anton Exler a Jozef Fojtík. Pre tejto knihy ešte raz šťastnú cestu. Všetkým srdečne ďakujem. A nech reprezentuje Bánovce nad Bebravou všade, kde sa môže dostať. Aké sú vaše dojmy z dnešného konečného krstu tejto publikácie? Veľmi dobré. A by som priam povedal, nesmierne som šťastný. Veľmi ma potešili ľudia, ich reakcie. Pohľadnice, z ktorých nie všetky sú z doby až tak minulej, zavedú staršiu generáciu ku spomienkam a strednú a mladšiu generáciu k poznaniu bánovskej minulosti.